by predsa sa zastavila aj tu na. A čo by nie, v našej prekrásnej dedine sa zastaví aj tu. A už vidíme prvého účastníka dnešného Mikuláša. Dobrý deň. A čo, ako si bol dobrý Mikuláš aj u vás? Samozrejme. A do čižmy prišiel? No, keď nám do čižmy. Super, tak poďme sa pozrieť, Luka, ako to bude. Na stretnutí s Mikulášom, ktoré sme pre vás v spolupráci s pánom dekanom a s pánom kaplanom pripravili. Či dostali uhlie. Čo? Nedostal som uhlie. Bol som rok dobrý, nedostal som uhlie. Si si istý? Áno. No a ty čo? Nedostal som uhlie. Uhlie. To je sladkosti a tak ďalej. Si si istý, čo len sladkosti? Sladkosti, takú krabičku a takého medvedíka. Zemiaky nič? Nie, Palica? nie, Takže si bol dobrý. áno, Neverím. bol. Dokáž. Ako? To je na tebe. My robíme anketu o Mikulášovi, boli ste dobrí? Ja? No pravda, V živote som nebol dobrý. A to ako? Takže boli samé uhlie a tak? Prútiky, Áno. varešky a čo ešte? No tak ja neviem, vy ste takí zlí. Ja som bola dobrá, ja som mala samé čokolády. Ešte, že sme na vzduchu. Ešte, na toto ja som sa normálne nadýchala pri vás. Zamrznete. Odovzdávam týmto velenie a všetkými deťmi, ber to do svojich rúk. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja som síce unavený, ale na hodníku povedení. Takže by sme mohli začať nejakým diskotékovým hudba hrali. Dobrý deň, pán starosta. Dobrý deň. Ako sa máte? Ja sa mám dobre, povedal by som, že až moc dobre. To je fajn. Ste spokojní s programom? Spokojný som s tým, že sú spokojné všetky deti, že sa usmievajú, že z ich tvári žiari radosť a sú spokojné s tým, ako ich Mikuláš obdaruje. Tak to sme aj my radi. Dúfam, že dostanú všetky darčeky. To je ich tu dosť. Myslím, že niektoré deti pôjdu 2 aj 3 krát a určite sa to rozdá všetko. Preto to tu je a preto to Mikuláš donesie. Dobre. Máte rád deti? Mám, ale nie varené. Pokiaľ možno čerstvé. A poslušné? No samozrejme, že dieťa by malo byť poslušné. Ale keď sa nestane, keď raz za 2 mesiace vyvedie nejakú ochranu. Čo mu potom spravíte, čo sa stane? Dáte balíček? No tak väčšinou mu vyberiem Kinder čokoládu z balíčka a dám mu ten balíček ochudobnený o túto vynikajúcu prvotriednu vec. A koľko toto dostieva si približne rozdali balíčkov? Obráťte sa na mojho tajomníka, oni to počítajú, ja ani pri najlepšej vôli nedokážem spočítať tie balíčky. No vyzeráte dosť unavení z toho všetkého. Samozrejme mám za sebou ťažký mesiac, usilovne sme pracovali, aby sme uspokojili pokiaľ možno čo najviac detí a tým deťom, ktorým sa nám nepodarilo dostať, mám na mysli oblasti hlboko v duši, respektíve do púta nám nezadarilo, tak tým by som sa chcel touto cestou ospravedlniť. Ďakujem. Oni vám to určite prepáčia. Pre televíziu Z Angelika.